majú horúcu stopu. Jenna McKinnonová urobí posledný zúfalý pokus. Nájde tripa a hodí sa mu okolo krku. Žiaľ, on už nie je trip, ale Karsten Pennington, obchodník s umením žijúci v prenajatom dome. O deň neskôr súkromný detektív príde na stopu podvodníkovi s nehnuteľnosťami Ryanovi Mortonu. A majú aj motív. Ja som ho nezastrelil. Do pekla žijem 5 životov. A ty nemáš odvahu žiť ani jeden. Ale možno... Jedno klamstvo zakrývate ďalšie. Je všetko... Prisahám pri Bohu. Je to pravda. Úplne inak. Aj keby sa to nestalo. CSI Las Vegas. V pondelok o 21. na Wow.